Piťom sme už, ľudia mojho, dávno založili abstinentský spolok. Pravda, po našim hlbokým výskume Piťovi vyšla teória, že víno medzi alkohol nepatrí, lebo v malých dávkoch neškodí v jakýmkoľvek množstve. A za to sme ho zarazili častočne do zdravotníctva a častočne do vedy lásky. Bo narábať s vínom, ľudia mojo, to jak so ženou. Jak vecej chlipneš, si už tým poucha. Znám, je aj také víno, s ktorým še dajú orechy obírať. Stačí liter vína vyľať pod orech a tak s ním zatreše, že orechy same padajú. Moja šivá hlava me naučila, že k vínu še musíš postaviť jak k životu. Chlopsky. Inak si vyjdeš na šmich. Pre dobré víno nesmí sanovať ani robotu, ani peneži. Nikda nezabudnem, jak jeden vojačok chcel sebe vypiť z dobroho vínka, ta napísal domu, že by mu poslali peneži, lebo rozbil záchodovú misu a treba mu zaplaciť. Na tretí deň prišiel otec a hutorí: to by si platil za záchodovú misu, keď u nás ich je vo fabrike na sklade polno. Ja som si jednu donesol. A nenajlepší dopadnul aj jeden redaktor, keď s Bačom nakrúcal pre rozhlas interview. Chcel, že by Bača povedzeli, jak vyžíra jeho pracovný deň. No, ráno, hutorí Bača, stanem, vypijem 2 deci vína, vyženiem ovce na pašu, dám sebe 2 deci vína, potom idem do dzedziny, kúpim 2-3 fľašky vína. Stop. To tak še nedá. So sebe posluchač pomyšlí. Vy ste nový, pokrokový Bača. Namiesto vína prečítate daco z knižky. A Bača spúšťil. Ráno stanem, prečítam 2-3 listy z knižky a vyženiem ovce na pašu. Potom idem do dzedziny, zas prečítam 2-3 listy z knižky a dajaké knižky dokúpim. Po obede ešte vracím na salaš, prečítam daco, čo som sebe kúpil, večer podojím ovce a idem do dzedziny. Tam mám kamaráta, co má súkromnú knižnicu a čítame do noci. A ja, ľudia mojo, na posledným turne som dajak vyšol z peňaži a smed je strašná vec. Reku, zavolám Eržína a pošle dajaký grajcár. Eržo, len krátko, bo volám z telefónnej budky. Potreboval by som peňaží. Ozvalo še v sluchatku. Nečujem. Sluchaj dobre. P ako Paľo. O ako Ondrej. T ako Tibor. R ako Richard. E ako Emil. B ako barán. Veruši barán, zrevala mi do ucha. No ja nie som ovca, že by som si uverila, že še vás telo zmestilo do telefónnej budky. No v autobuse domu som už mal väčšie šťastie. Šednul som sebe k takomu, co mal pri nohe demižon. Reku, dobre víno, pokoštujte. Naraz sme koštovali všetky, co sme šedzeli dookola a s vínom, ľudia mojo, prichádza aj humor. Naproti mne šedzela jedna taká babka a pri mne taký smarkač, co žúval žúvačku. Naraz babka hutorí: zlatýši, že na mne furt hutoríš, ale ja som hluchá. Jeden zažiak sebe vypil, tak še chvalil, že syn mu chodí na angličtinu a uzná povedzec: ďakujem, nech sa páči, prosím, dobrý deň. Výborne, hutorí druhý, bo toto neznal povedzec ani slovenský. Na to som skoro ja dostal po papuli, keď še me spýtal jeden, skadzi idem. Pozrel som mu názov mesta a reku, to také mesto, že keď tam spadne bomba, tá zabije abo hokejistu, abo šľapku. Naraz do mne jeden skočil. Dovolte,
Ja mám z toho mesta ženu, nech utorce. A za ktoré mužstvo hrala? Cesta išla a ani sme nezbačili, že víno aj šilu dáva, bo demižon sme furt zvíhali dajak ľahší a my sme boli dajakí Češi. Všetko bolo jasné, keď chlop, co mi chcel dať z popapuli, začal bruceť jak štrelený pes. Zrr, zrr, zrr. A chodil z ruku hore dolu. Znáte, to je sila zvyku. Ja som roky robil na vrtačke. Zaujímavé, hovorí ten, co mal demižon. Ja roky robil vo fabrike na gramafónové platne a kdeže to nestáva.